Marko, ďakujem, že ste prišli. Dúfam, že si budeme rozumieť. Ďakujem. Ešte mi musíte ďakovať, ešte som vám nejako nepomohla. No, viac než si myslíte. To, že ste ma zobrali pod svoje krídla, pre mňa veľmi veľa znamená. A to, že ste sa ma ujali po tom všetkom, čo sa stalo medzi mnou a vašou dcérou, znamená, že mi veríte, že nie som násilník. Verím. Vy ste sa Ivanu nepokúsili znásilniť. To bolo len nedorozumenie však. Presne, presne tak. Vraj som sa po tej trápnej rukojemníckej dráme schoval pod stôl a tam som... Ste sa pomočili? Ja som sa oblial vodou. Áno. A hľadal som handru. Všetci sa mi smiali, ale mne to je jedno. Ja som sa snažil pravdu vysvetliť hlavne Ivane. Nepočúvala ma, tak som ju zachytil. Áno, a čo vaše stiahnuté nohavice? To si vymyslel Martiniak. Ide po mne už od školy. Keď nám zomrela spolužiačka, myslel si, že som za to mohol ja. Takže Martiniak klame. Aj Ivana klame. Aj moja dcera Alexandra klame. Pretože vy ste jej nikdy nič nenasýpali do drinku však. Bol som s ňou. Pili sme, bavili sme sa. Chcel som ju zbaliť. Ale do drinku som nikdy nikomu nič nenasypal. Nikdy nič? Nie. Nie. A sme na výsluchu alebo na terapii? Prečo sa vlastne o tomto všetkom bavíme? Ha? Čo vám je? Ste nervózni? Toto robí človek a klame. Ja nie som klamár, ja som obeť. Takže vám niekto ubližuje. A potom vy ubližujete druhým, aby vás to menej bolelo. Ja nikomu neubližujem. Mladý. Jasné? Mám za sebou 15 rokov praxe a veľmi bohaté skúsenosti s násilníkmi. Bohužiaľ aj osobné. Takže čo keby sme sa prestali hrať na slepú babu a začali byť k sebe úprimní? Vy chcete ublížiť mne, aby vás menej bolelo, že vás darovec odkopol. Jasné. Robíte zo mňa psychopata. Ale jediný psychopat v tejto nemocnici ste vy. Dobre, stačilo. Skončili sme, vypadnite. Viete, čo som si myslel? Že ste si ma sem pozvali, aby som sa vám konečne vyspovedal. Aby ste sa dozvedeli veci o mojej rodine, o ktorých sa vám ani nesníva. A vy ste si ma sem pozvali len preto, aby ste mi vyhlásili vojnu? OK. Ale tu ste práve prehrali. A viete prečo? Pretože môj otec ma nikdy, nikdy nenechá padnúť. A má na to svoje dôvody. Thank you.